Medulienka je moja láska, odievam ju večer do záhrad. Spievam jej len o 7 kráskach, učím ju, čo dať a nezobrať. Medulienka je moja láska, sestra srdca môjho belostná. Spievam jej len o 7 kráskach, od vanku už jej dávam hviezd plný snár. Potom príde k nám tichý host, povieš už mám lásky dosť, lásky dosť. Takže, milé deti, ja vás vítam na tejto včelnici a za to, že ste tak pekne namalovali, koľko sú tu školkári, ruky hore? Školkári? Dvaja. No a ostatní všetci ste malovali v škole ten druhý úlik, áno? Všetci ste tam neboli? Áno? No, takže už keď ste to tak pekne vymalovali, tak som si vás zavolal a ukázal by som vám spoločne s vami, ako sa rozmnožujú včielky, keď sa tomu hovorí, že preletáč. Čiže keď včielky chceme z jedného úla urobiť dve, no a tí jedni, čo odložíme, uložíme do toho vašeho úlika, keď sem prídete a vy s rodičmi, alebo tak na vychádzku, aby ste mohli ukázať, že toto je z našej školy. Tak dávame pozor, nakreslíme si to najprv, čo budeme robiť. Áno? Tuto máme jeden úlik. Poznáme ho. Ja mu podaj mi 1%. Tady to lietajú včielky von. Tento úlik chytíme a takto preneseme na druhú stranu. A včielky, ktoré sa z neho vrátia, ktoré sú vonku do tohoto, tam dáme nový úlik a tí včielky z jednej rodiny nám urobia sa dve. Čiže keď tie včielky budú tuto bez tej matky, ako jej hovoríme tej matke? No, vieme čo si, to sa mi páči, zapamätali ste si, tak im tam my pridáme kráľovnu, lebo ja som v takom malom oplodnáčiku, to budete potom tam vidieť, dorobil mladú matku, ktorú im tam presuneme, zaviečkujeme a tak včielky nebudú bez matky. Koľko to majú tie včielky krydielek? 4. A koľko nožičiek? 6. Výborné. Koľko majú očiek? Aby sme si zopakovali? 8. Nie. 6. 5 bolo správne. 3 malé a 2 také veľké. Kde máme tú veľkú včelu? Na kultúrnom dome, áno? Už ste tam boli všetci? Takže, kto bude robiť včelára? Ja. Ty budeš robiť pomocného, ty veľkého včelára, áno? Vieš prečo pomocného? Lebo táto bunda je dosť veľká. Oprobuj si to obliecť a tebe dáme také menšie, dobre? Ja mám mokrku. Neviete to len kvôli tomu a dobre si pozbierajte po rukách, bo potom tam včielky na tom. Prečo? Ty nemáš krátke? Nemáš včielky? Tu máš dieru. Čože? No to nevadí, toľko chytíš, že daj si prsty tak, jak patrá. Toto musíme zakúsiť.
Zalepte ho ako marodení. No, a toto si tak... A nadrž si s tým octom ruky a Ujo poštovám aj... Ešte tento nemá vidieť. Tereska, ty nechoď, keď nemáš nič na hlavu. Môžu ísť aj oni? Teraz ich zadýmíme. Tie včielky otvoríme, pustíte ma tady to sem. Stanko. No, budeme prekladať z tohto ulíka budeme prekladať včielky do toho vašeho vymalovaného, ktorý osadíme sem. Dobre? To sa na čo dými, viete? Aby nevráčilo. Áno. Áno, oni sa tak trošičku ukludnia. Treba ti pomôcť niečo? Poďme do... Takže do tejto bedničky budeme odkladať, kde mám toho pomocníka, včelára hlavného. No pozri sa. Ja ti ho uvoľním, ty ho takto vlasy stlačíš a takto ho dvihneš, ale ja ho musím najprv uvoľniť, dobre? No. A držíš ho za každú cenu, aj keď včela štípala, lebo keď nás všetky pannú, ideme všetci. To sa nám stalo na Kráľovej. No, pravdu, to sa nám stalo No, Kráľovej. dvihneš? Mali sme... No poď takto chytiť. Takto stlač, jak ja držím. Neboj sa, však máš rukavice. No, ja ti pomôžem pomalinky. Nesmie sa robiť so včelami, jakže v síru. Pomalinky takto obejdi toto a dáme včielky, dáme sem. Áno, a položíme, A si to nie je uložíme. veď presne tie včely chceme, preto to celé robíme, aby tam tie včely práve boli. No, a teraz pôjdeme na druhý rámik. Niektorí zase pôjdete pozrieť potom, ako sa to vytáča, alebo aj všetci, to môžeme urobiť potom. Takže keď sa vytáča med, tak sa zoberie sa von rámik, áno, a sedia tu včielky. Včelár čo urobí? Pozerajte, jak to je jednoduché. Netreba sa báť, pozrite. Potrasem, včielky sa neježa, zas potrasem, chvíľku dočkám. No a nakoľko nábeh tu nemám, tak ich ometeme takto predu, lebo to takto sú aj tak len lietavky. A teraz sa opýtame u včelára, prečo ich neometá donútra. Aj donútra, aj von. A prečo? No ja ich ometávam do úla len preto, že teraz predúl, lebo chceme ich preložiť a bojím sa, že sa rozjedujú, ale keď ich prirazí zmecen, tak sa jedujú. Keď som tu sám, mi to nevadí, lebo ja viem ako na ne. Ale keď sme tu toľkýto, tak chcem, aby leteli donútra. A vtedy sa nenahnevajú. Dobre. Kde mám toho pomocného včelárika? Ja? Tam. Ozaj, zavede tie štielky. Toto, čo tak silno húča, čo teraz očujete, to sú trubci. Sú radi, že idú na slobodu. Preleteť sa, lebo tí cez tú dierku neprejdú. No, takže teraz začneme tie včielky prekladať do toho vašeho úla. Budem to robiť ja, nebude to robiť ten včelárik, keď sa nám to tak trošku jeduje, áno? Škoda. Čo je zle? No, tento rámik je taký od ostatných inakší. Lebo tam kladú vajíčka. A jaké? Trubčie, z tohto sa vyľahnú len chlapci. To má taký špeciálny rámik na chlapcov. Tam matka nakladá vajíčka a z toho sú vždycky len trubci. A poznáte to ako? Že sú vypuknuté. Keď sú dorovna, vtedy sa z toho vyliahnú dievčatá. Včielky, ktoré nosia med. Toto je ono. Vidíš to tam? Také to rovné. Keď je to moc vypuknuté, také väčšie, lebo trúdy sú väčší, ako včely, takéto robotnice, tak podľa toho to rozpozná, že čo sa narodí. Upravuje to na musa. Na to zati to bude. Som bol mal vytočený. Dieru. Ty si máš. Nie, nemá. Čo to má? Oni urobili
No, vidíte, tak konečne sme našli matku, takže sa pohneme ďalej, je pekne označená, to som s takou farbičkou označil, tú farbičku vám potom dáme, budete značiť trúbcov, aby ste si to sáhli. Takže túto matku potrebujeme dať do toho uhlíka, čo ho odkladáme a už teraz to bude... Nevidela. Môžeš rýchlejšie trošku, tak, pekne položíš a musí byť pekné, nesmieš púšťať, lebo každé klepnutie na včeli. No kto ďalší si dá rámik? Kto ďalší? Daj si tam rámik, polož ho tam. Nemusíš mať strach, tak. Pekne ho tam vložíme. Tak, a pomalinky s ním idem dole, tak, a normálne, no, nemusíš. A pustiť, nie, na silu. Koľko je 12, 4, 6, 8, 10, dobre. Nie, tak to sme nedali, Ivetka, dobre. Každý druhý musíme dať. No, síce môžeme dať, ale k tomu trúbčemu nie. Ešte budeme potrebovať. Ešte môžem dávať? No dočkajme, toto čiel dáme tam, kde bude tento úl, dobre? Čielo preložíme. Adam, ty to máš. Ja dočkajme, to je ten ich. Je to staré včely. Takže tu je tá matka a dali sme im tam takéto, aby oni nastávali si nové, aby tá matka do tohoto potom zaniesla. Ivetka bude túto sekundovať. No odpredu sa dáva 3 rámiky, hen také môžu oni dávať. Jeden nech dými, čo má rukavicu. No, ideme. A ja aj pomocný včelár. Jeden za ten rámik. Dáš na samý prevod. Dobre, spravíme. A môžem dýmovať? Jasné. Môžem dýmovať? Jasné. No daj. Neboj sa ich. Do stredu, tak. Výborný, výborný. Pomaličky, dobre. Výborný. Tak, to je správne. No, každý, no trošku fúkni na ne. No teraz ideme, tuto máme mladú matku s takto pár včeličkami, tak ju oprobujeme nájsť. No, aby sme vedeli, že je stoktor dobre, stačí, vidíš, oni sú už kľudné. Vybereme rámik a oprobujeme hľadať matku. Vidíte, tu je málo včielek, tak si to aj takto môžeme položiť na slniečko, nech sa ohrievajú. Tam je už aj medík, ako vidíte. Tu je veľa včiel. No, voči tomu úlu je to stále málo. No, a matka je tu na, tak ho vychytíme. Jak viete, že to je matka? No, tak ho nebudeme mať označenú. Ujo si ho označí druhý raz, ukážeme si na trubcovi, jak sa... Podrž mi to. Tuto da... Pozor, pozor! Už ju mám. Podrž mi to. Tak preto sa značí. No. Čiže sa zoberie farbička. Žltá. No, takže dáme žltú farbičku, trošku rozfarbíme a tuto za tú hlavičku sa to pekne takto poznačí. Ujo, máš si zobrať tú dymitko? Ešte vydrž. Nemáš, no tak, ale máme tu viacej pomocníkov. No, a k tej včielke, aby ju malo čo živiť, tuto sme si dali cukromedové cesto, sa tomu hovorí, vidíte, to, aby mali na 3 dny potravu. A oni ju cez túto dierku, tí včielky, v tom úli neskôr vyžerú. Tam vejde len jedna včielka, tak im to zhruba trvá 3 dny. A potom za tie 3 dny ona tam chytí ten ich pach a oni ju tadiaľ to vypustá a stiahnu si medzi seba. Ešte jedného odborníka potrebujem, čo by mi toto držal, aby sme tam dali ešte aspoň 2-3 včely. Pančičko, môžeme? Ja. Ty to trúfaš si to držať? Takto chyť. Dobre. No aj druhou rukou túto, aby ti to nepadlo. A ja som ja to dával hore. Bo mi to stiahne. Tereska stiahne. Potom máš A chytáme včielky, za čo ujo včelár? Za krídelka sa snažíme chytiť a z vrchu, aby nás nepichla. Ja sa mi prestane dariť. Ak sa začnú ruky A trásť, kto tak to je ešte zle. nemá vyskúšané, radšej nechytá včielky vôbec. Takže tieto včielky či ostali bez matky, musíme im tam dať, oni tuto majú kopu plodu, oni si tam urobia nový matečník a dochovajú si novú matku, to by bola ale slabá matka.
Takže keď nájdem v druhých včelách zase matečník, to už vám nebudem ukazovať, to by nám dlho trvalo, tak tam vložíme matečník a zase tam bude zásobná matka pre druhé včely. Čiže takto sa dajú včielky množiť. Matka. Aj včielky. Jedna ostala Z jednej rodiny máme teraz dve. Jedna ostala vonku. To ono si tam vlezie. Toto dám tebe, že môžu tých trubcov začať niektorí značiť. To, oraraz. No, čiže sa to priváže na tento rámik. A včelár podľa toho, keď sa takéto pekné dielo začne stavať okolo toho rámika, tak vie, že tú matku už včely prijali. Keď nie, tak sa tam dá ešte raz cukromedové cesto a zase sa pozrie za 3 dní, ako to vyzerá. Dobre, a čiel to dáme do ktorých včiel? Do ktorých sme hovorili, že ju dáme? No do tých, kde sme matku nedali, čiže tam, kde boli tie pôvodné. Dobre? Tak ideme to tam dať. No, vodu na rámiky dávame včielkam preto, aby nemuseli ísť ráno na vodu aj dneska, takže budú mať vúle vodu pre mladý plod. Dobre, a týmto vašim, čo sme dali do toho úlika, tam budem musieť dávať teraz týždeň vodu, lebo zase tam chýbajú lietavky, ktorú by tú vodu nosili. Môžeme sa aj vystriedať s tým. Pohári. A teraz s touto včelárkou tá vám pôjde ukázať, jak sa vytáča med. Dim. Mám? Nie. Nebo ja ti iba na 3 roky. Hej, na mňa. To nie je do tvári, tak... Každý včelár, keď chce vedieť, koľko má medu, tak si zobere nejakú váhu, odváži si, koľko to vážilo, keď pred vytočením a potom sa to odváži po vytočení. Na to rebríku je taká mincierová váha idecka. Lojsko, odnes to tam ako chlap. No tak ja neviem, unesete to? Tak dobre. No. To je len voda, Ivetka. Ja idem po Veve. Nie, po Veve ide Megina a po Megine idem ja. Môžem ja? Dobre, tak idem po Veve. Áno, Môžem ja. ešte máme ešte. Sabina, vytoč toho. Môže to dole. Musíme mu trošičku pomôcť. No. Pozri sa. Ja nič nevidím. A tu na pozeraj. Vidíte, jak to tam po tých bokoch pekné? Troj či štvor? To je štvor. A za chvíľku uvidíte tady, ale ja... Stiahneme to a či sa rámik otočí. Ale nemáme otvorený ten výpust. No, Viete, treba. prečo sa to musí takto teraz otáčať? To som popadal. Dobre. A tam dolu, keď sa pozrite, aha, koľko tam môže natečeného medu. Čo? No, tam pri tom. Dobre. Ďakujem. Agi, ty si tam jediná. Mali? Jeden dáme do školy pre deti a ten druhý do škôlky. Áno, malovali škôlkári, malovali školáci. Môžeš. A môžem skôr No. ja? A ja? Tak dúfam, že čo si z toho budú mať. Určite áno. Že to tak dopadlo, jak to dopadlo, že je taký čas, jaký čas, že dlho pršalo. Ešte aj dneska v noci, takže ďakujeme za návštevu. My A v ďakujeme za septembri pozvanie. sa môžeme zase na začiatku školského roku stretnúť, ukážeme si, ako sa včielky zase zazimovávajú. A ja už idem to obrovské. To možno mne, to možno mne treba. Benta, na čo to? Pomáli.